Stick. Sadni si. Na dnešnej porade si preberieme, kto namiesto Rebeky Vargovej sa stane dočasným primárom urgentu. Keďže náš kolega Tomáško Mišiačík sa na nás všetkých zvysoka vykašľal. No a keďže ja som riaditeľ, ja som rozhodol a on súhlasil. Smiem jednu otázku? Samozrejme. Podľa akých kritérií si vyberal, pán riaditeľ? Povedzme, že len podľa titulu, mladý kolega. A možno, že tak trošku aj podľa skúseností, pretože pán Grof, doktor Révaj, už raz primárom bol. No, ja tiež. Tak možno máš na funkciu primára príliš nové auto. Takto, ospravedlňujem sa, kolega. Túto funkciu som prijal len vďaka tomu, že som mal pocit, že nikto o ňu nemá záujem, ale ak je to vaša ambícia... Kdeže? Iba som žartoval. K vašim službám a gratulujem. Ďakujem za dôveru. Dúfam, že ju nesklamem. No tak skočte si ešte na personálne. Vy ostatní, všetci do práce. Poďme. Pomôžem? Nie, ďakujem, ja sám. A ste s tým v poriadku? Čo, s nohou? Myslím, že je to oveľa lepšie. Nie, so mnou. Dobre, sľubujem, že svoj proletársky svetonázor budem držať na úzde. Veď vlastne odteraz sme na jednej lodi. Ďakujem. Inak status quo... Ako kamaráti nemusíme byť, ale potiaľ, potiaľ. Gratulujem, pán primár. Ďakujem. Ďakujem. Pajac s titulom. To si Hauptmann naozaj myslí, že by bol lepší primár ako ja. Nerozumiem, prečo nemenoval mňa. Možno nechce za primára pokrytca. To myslíš mňa? Nie, Martinka Klingáčika. Čo do očí hovorí jedno a za chrbtom druhé. Pekný deň. Chrypel namachrovaný. Si myslíš, že len on je tu hrdina? Vie vôbec, koľkých ľudí som ja zachránil? Za akých podmienok a kde všade som operoval? Mal by ležať doma s chorou hnátou a nie sa tu predvádzať. Ty chceš byť primárom? Mne si vravel, že o to miesto nemáš absolútne záujem. Aj ty mi chceš povedať, že som pokrytec? Čo všetko sa dnes nedozviem? Poď do čerta, Hana. Prosím? Fakt? Ježiš, to je úžasné! Je to pravda? Doktor Révaj sa stal primárom urgentu? Áno. Bože, konečne tu bude poriadok. Dievčatá, mám skvelú správu. Kedy sa chodí do služby? Prepáčte, ja bol som na otočku v Terchovej. Rozprávky si nechajte pre frajerky. Ideme. Všetko v pohode, doktor.